začnem podávať nejaké vitaminové doplnky na imunitu. Ja som si teraz veľmi obľúbila od firmy VetExpert prípravok, ktorý sa volá Vetomune, ktorý podporuje imunitu. Sú to také mäkké kapsle, ja vám to hneď ukážem. Takéto mäkké kapsle, ktoré sú naplnené tekutinou a je viacero možností, ako tú tabletku psovi podať. Buď môžete iba takto odkrútiť ten vršok. Mne to teraz nejde, pretože nemám úplne najhodnejšiu manikúru na prácu s takými malými tabletkami. Ale normálne môžete odkrútiť ten vršok alebo ho odstrihnúť a vnútri je taká tmavá tekutina. To ešte skúsim lepšie uchopiť, aby som vám ukázala, ako tá tabletka vyzerá vnútri. Tak, už sa mi to podarilo. A je to taká, ako už to môžete vidieť, je to taká hnedá tekutina. A môžete to takto vytlačiť psovi priamo do tlamičky. Tento obal nemusí zjesť, ide hlavne o túto hnedú tekutinu. Tie tabletky sú ale za mňa veľmi dobre ochutené a ja to teda robím tak, že Jackovi podávam celú tú kapsulu. Takže ten pes v pohode môže zjesť toto úplne celé. Ten obal, ktorý mi tu zostal, tak on je tam akurát na to, aby lepšie ochránil tú účinnú látku, ktorá je vnútri pri ceste do žalúdka a aby sa lepšie vstrebala. A ja to robím tak, že dávam celú túto kapsulu, iba hodím do granu, keď ho krmím a nemá problém to zjesť. Ak je váš